Asi 100 nájomníkov z reštituovaných domov sa zišla pred úradom vlády. Nepáči sa im, že od budúceho roka môžu majitelia domov stanoviť trhové nájomné, čo môže mnohých vyhnať na ulicu. Premiér Robert Fico im odkázal, že štát bude nájomné regulovať tak dlho, ako bude potrebné. Blížiaci sa koniec regulácie nájomného a návrh ministra výstavby, kto a za akých podmienok má nárok na náhradný byt, pritiahol pred úrad vlády asi 100 ľudí, ktorí žijú v týchto bytoch. Ľudia blízki vláde ma vyhadzujú rovno zo 7 členov rodiny na ulicu. Bez kúrenia sme už druhú zimu, bez teplej vody. Vadí nám to, že prenajímateľ alebo vlastník nám môže dať výpoveď okamžite, bez udania dôvodu. To problém treba riešiť, aby sme potom aj štát neplatili nejaké veľké pokuty. Nespokojných ľudí upokojila až ministerka práce Viera Tomanová. Nebude deregulácia, nemusíte sa toho obávať, dobre? Štát už reguláciu raz odsunul. Premiér tvrdí, že tak vláda urobí opäť. Dereguláciu nájomného treba zastaviť. To je úplná novinka pre mňa. Ak je možné uvažovať v súvislosti s týmto o niečom, tak naozaj len o oddialení. Ale tej deregulácii skôr či neskôr časom bude musieť prísť. Na druhej strane totiž stoja majitelia domov. Viacerí z nich sa už obrátili na Európsky súdny dvor. Ten už dal poľskej reštituentke za pravdu. Regulácia nájomného obmedzuje jej vlastnícke práva. Premiér má jasno, ako chce chrániť nájomníkov v reštituovaných domoch. Už menej jasno má však v tom, ako chce odškodniť majiteľov týchto domov. Nájdeme riešenie a hľadáme ho. Nie je to jednoduché riešenie. Tatiana Novotná, televízia Markíza.